kalendári pondelok 13. november a na programe RTV Stará Pazova následujú krátke televízne správy v slovenskom jazyku. Minister financií Siniša Mali vyhlásil, že štát Srbsko dnes ukončí vybavovanie všetkých nevyhnutných dokumentov a prevezme zostávajúci podiel v Air Serbia od spoločnosti Etihad Airways. Ako minister vyhlásil, Airways je najväčšia letecká spoločnosť v regióne. Zo spoločnosti, ktorá išla do bankrotu, sa stal líder, ktorý dnes ponúka lety na 4 kontinenty do veľkého počtu štátov a stali sme sa príkladom, ako vďaka úspešnej leteckej spoločnosti sa môže ďalej rozvíjať ekonomika v krajine, povedal Mali. Štát bude venovať veľkú pozornosť ďalšiemu rozvoju tejto spoločnosti. Mali by sa objednať ďalšie nové moderné lietadlá a mali by sa otvárať lety do nových destinácií. Cieľom je, aby do roku 2027 sa letelo do 100 destinácií. Ako vysvetlil minister, doterajší spoločník Etihad Airways bol partnerom od roku 2013 a teraz odchádza v dobrom kvôli svojim obchodným rozhodnutiam. Ministerka starostlivosti o rodinu a demografiu profesorka doktorka Daria Kisičová včera navštívila Staropazovskú obec a v prítomnosti predsedu obce Georgia Radinoviča a jeho spolupracovníkov navštívila tržnicu v Novej Pazove. Kisičová sa poprechádzala medzi občanmi, vypočula si novopazovčanov, aké majú návrhy či želania. Potom navštívila aj Združenie dôchodcov v Novej Pazove, kde ju srdečne privítali. Ako povedal Radinovič, nešlo o prvú návštevu ministra v našom prostredí. Naša obec má dobré kontakty s ministerstvami a konkrétne ministerstvo starostlivosti o rodiny a demografiu podporuje aj naše rodiny, mladé páry, matky a všeobecne natalitu, ktorá z roka na rok postupne rastie. Aj ministerka Kisičová, aj predseda Radinovič vyjadrili nádej, že občania 17. decembra, kedy sa budú konať voľby, výjdu k volebným urnám a nebudú mať dilemu, koho voliť, pretože v posledných 10 rokoch je pokrok Srbska očividný. Dnes v obci Stará Pazova boli podpísané protokoly o spolupráci medzi PIO fondom a 15 miestnymi súkromníkmi, ktorí majú záujem, aby ich výrobky a služby boli na zozname zliav, ktoré si môžu uplatniť najstarší občania vďaka nedávno reklamovanej dôchodcovskej kartičke. Pri podpisovaní boli prítomní zástupca riaditeľa republikového PIO fondu dr. Alexander Miloševič, riaditeľ filiálky v PIO fondu Sriemska Mitrovica Zoran Berežný, pomocníčka riaditeľa pre služby Stará Pazova Nataša Miličová-Milašová, predseda obce Stará Pazova George Radinovič a spomenutí podnikatelia. Republikový PIO fond doteraz podpísal zmluvy s asi 730 spoločnosťami zo všetkých oblastí, od veľkých obchodných reťazcov po zdravotnícke inštitúcie, hotely a remeselnícke dielne. Na získanie dôchodcovskej karty sa prihlásilo vyše 1 036 000 dôchodcov a doteraz si kartičky prevzalo vyše 500 000 z nich. Prihlasovanie je stále možné a aj v budúcom období sa bude pracovať na rozšírení zvýhodnených služieb pre najstarších spoluobčanov. Dnes v Novej Pazove bola slávnostne otvorená knižnica Dosité Obradoviča pobočka Petar Petrovič Negoš. Nová pobočka bude pre čitateľov, starých členov, ale aj nových, ktorí majú záujem sa pričleniť. Bude otvorená od zajtra na ulici Kráľa Petra I. Karadžordeviča 92A. Pracovný čas bude od 7. do 19. hodiny počas pracovných dní a v sobotu od 8. do 12. V nových priestoroch je viac miesta, kde je uložených vyše 50 000 titulov a sú tu pod jednou strechou oddelenia ako pre dospelých, tak aj pre deti a táto zmena sa stala vďaka podpore obce Stará Pazova. Dnes na slávnostnom oficiálnom otváraní stuhu prestrihol predseda obce Stará Pazova George Radinovič spolu s riaditeľkou knižnice Máriou Vučkovičovou.
Príslušníci ministerstva vnútra dopravnej polície v Sriemskej Mitrovici pri kontrole v doprave zistili, že niektorí vodiči šoferovali automobil pod vplyvom alkoholu, čím sa dopustili priestupku násilnej jazdy. Všade zastavili vodiča auta značky Ford, ktorému namerali 2,38 promile alkoholu v organizme. V Indii 34-ročný šofer auta značky Audi nafúkal 2,21 promile a v Starej Pazove 49-ročný muž, ktorý šoferoval kombi, mal v tele 2,15 promile alkoholu. Všetci šoféri sa budú zodpovedať z týchto priestupkov. Polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby zodpovedne dodržiavali všetky predpisy. Predkladanie žiadosti o študentské karty sa začalo dnes. Študenti dostanú karty zdarma, pôjde o platobné karty a vedenie účtu bude bezplatné. Povedal to minister financií Siniša Mali, ktorý vyzval študentov, aby v čo najhojnejšom počte o tieto karty požiadali. Nárok na získanie takejto karty majú študenti štátnych a súkromných vysokých škôl. Vďaka karte budú mať 10% zľavu na letenky, 20% zľavu na lístky na vlak a v procese prípravy sú aj ďalšie zľavy. Výhodnejší nákup by mali mať držitelia študentských kartičiek v kníhkupectvách, supermarketoch, poisťovniach a ďalších inštitúciách, povedal minister. V sobotu večer sa v Novej Pazove konal koncert tzv. Guslarov. Odzneli tu aj piesne, spev, aj poézia. Večerok sa konal pri príležitosti 35 rokov od založenia kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič, ktorý bol aj organizátorom tohto podujatia. Revue otvoril pesničkár Vuk Pantvič zo Sienice. Zúčastnili sa tu aj hostia zo Srbska, Republiky Srbskej a Čiernej hory. Vďaka tomuto hudobnému nástroju naši predkovia zachovali veľkú časť histórie ľudovej piesne a je dôležité predávať skúsenosti a záujem o tento druh umenia aj mladšej generácii. Oslávenci pripravili svojim hosťom aj podporovateľom ďakovné listiny, medzi inými aj obci Stará Pazova a rádio televízii Stará Pazova. Kultúrno-umelecký spolok Izvor zo Starých Bánoviec oslávil jubileum 10 rokov svojej existencie, a to v sobotu, kedy odznel celovečerný koncert. Dom kultúry sa chvel od emócií, prekvapení, hudby aj tanca a v hľadisku nebolo voľné jediné miesto. Spolok Izvor bol založený 7. novembra 2013 a odvtedy dosiahli mnohé úspechy, a o tom si mohli prítomní pozrieť aj krátky film, ktorý retrospektívne mapoval činnosť spolku. Hosťom koncertu bol kultúrno-umelecký spolok Mirkovo kolo z Vrbaške z Republiky Srbskej, ktorý sa dlho kamarátia so Starobánovským klubom. Predseda Izvoru Željko Mirković vyjadril vysokú spokojnosť s aktivitami a dosiahnutými výsledkami. Koncert si vychutnali aj predstavitelia miestnej samosprávy, cirkevných a vzdelávacích inštitúcií a podobne. Predseda obce Stará Pazova George Radinovič dostal plaketu za prínos a podporu počas 10 rokov spolupráce a potom ďakovné listy a plakety dostali aj členovia spolku a firmy či jednotlivci, ktorí dlhodobo spolok podporujú. Zajtra 14. novembra pôvodne v Starej Pazove mal začať v divadelnej sále 5. ročník festivalu Pazovské dni divadelné. Avšak kvôli chorobe herca sa začiatok prehliadky posúva z útorka na stredu, teda prvé predstavenie bude o 20. hodine v stredu 15. novembra. Predstavia sa herci z Požarevca s hrou Normalan a ľud. 16. vo štvrtok vystúpia Staropazovčania s hrou Kováči. V piatok 17. je na programe predstavenie z Jagodiny a v sobotu 18. z Trstenika. Vstup na predstavenia je voľný a začiatok je vždy o 20. hodine. Minulý víkend Karate zväz Vojvodiny organizoval oficiálnu súťaž Pohár Vojvodiny pre deti do 14 rokov, teda pre tzv. Poletárcov, pionierov a nádeje. Súťaž sa konala v športovej hale v Novom Bečeji. Zúčastnilo sa tu 450 súťažiacich z celej Vojvodiny v mužskej aj ženskej konkurencii v bojoch a katách podľa pravidiel VKF. Členovia karate klubu Kobry z Novej Pazovy získali pekné výsledky, prebojovali sa na majstrovstvá republiky v katách a získali dve zlaté medaily, ktoré si odniesli Lazar Živanovič a Aleksandar Gagič, dve strieborné medaily Stefan Šaponia a Nadia Ľubič a jednu bronzovú medailu si odniesla Lena Subotičová.
Kolkársky klub Jadran z Golubiniec v rámci 8. kola Superligy Srbska nezaznamenal víťazstvo a prehral s klubom Vojvodina Nový Sad výsledok 6-2 v prospech Nového Sadu. Jadran je aktuálne na 5. mieste v tabuľke. V ďalšom kole v sobotu privíta u seba Jednotu z Nového Bečeja. V 9. kole hádzanárskej ligy favorizovaná Mladosť z Novej Pazovy zvíťazila na hosťovaní v Novom Sade, kde hrali proti klubu Vojvodina výsledok zápasu 32-27. Za hráčku zápasu bola vyhlásená Novopazovčanka Jelena Stekičová, ktorá dala 6 gólov. Ďalší zápas hrá Mladosť v stredu 15. novembra proti Jagodine, ktorá je aktuálne lídrom v tabuľke. Futbal a víkendové výsledky. V 14. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina Jednota Stará Pazova 8-krát prehrala v tejto sezóne. Hosťovali v Šajkáši výsledok 0-2. Omladinac z Nových Bánoviec prehral v Elemíre s Naftagasom 0-3. Podunavac v Belegiši zvíťazil nad Radničkým zo Zreňanina 1-0. Jedno kolo pred koncom. Omladinac je na 5. mieste, Podunavac 8. a Jednota 14. v tabuľke. V 14. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Dunaj Staré Bánovce remizoval bez gólov so Slogou na hosťovaní v Temeríne. Novopazovský Radničky prehral v Divoši s Hajdukom 0-3. Jadran v Golubinciach remizoval 0-0 s Cementom z Beočínu. Radničky je teraz na 5. mieste, Jadran 6., Dunaj 9. 14. kolo Sriemskej ligy Sremac vo Vojke zvíťazil nad Partizánom z Vitojeviec 5-1 a aktuálne je 11. v tabuľke. V 9. kole 1. ligy Srbska pre ženy ŽFK Prave dámy zo Starých Bánoviec prehrali v Novom Sade s Moskvou 0-4 a sú teraz na 7. mieste v tabuľke. V útorok polooblačno, prevaha oblakov, slnka pomenej a lúče sa objavia najmä popoludní. Teploty na totoročné obdobie pomerne vysoké, od 6 až do 17 stupňov a čo sa týka vetra, slabšie zafúka z južnej strany. Na záver meninoví oslávenci, páni, dnes oslavuje Ľutobor, zajtra Mladen. To už bola posledná správa pre pondelok 13. novembra. Dovidenia zajtra.